Part 1 internát. Ahoj, mami, ty akože, čo tu robíš? Veď ja idem na internát. No veď ja učím vás výtvarnú a mám to tu na starosti. Ja, bože, naozaj. Kde mám izbu? Hneď tam rovno pôjdeš. OK. To je dobré. Ktorý si vezmem počítač? Asi tento. Tu budem asi spať 2. Ako vidím. No, ja tu zatiaľ počkám na moju spolubývajúcu. Ahojte, ukážem vám izby. Ty máš izbu úplne túto, dopredu. My tu budeme akože 4, ne. No, nevadí. Ale vezmem si tento počítač, keď som tu prvá. Ty máš izbu úplne hore. OK. Je tam iba jedna izba. No a ty pôjdeš hore a zabudíš doprava. Dobre, iba hore? Nie úplne? Nie úplne. OK. Takže doprava. Wow, tak táto je nádherná. Tak úplne pekná. Sice taká malá, ale dosť pekná ako pre mňa, no. Super, ktorú si beriem posteľ? Asi túto. Nie, túto bližšie ku dverám. Zatiaľ si sem sadnem. Ja idem teda hore. No, už som tu. To je pekná. Wow. Ja spím asi úplne hore. No a tu taká sedačka, moc sa mi páči. My máme tú chladničku. Asi ja mám počítač, ktorý idem na počítač. Tak úplne aj dosť luxus. Wow, to je veľká. Toto je mega. OK, idem na počítač. Vás nepoznám, babi, ahojte, ale musíte mi povedať meno a priezvisko a budem vedieť, do akej izby idete, lebo tie babi, čo tu boli predtým, tie som minulý rok ja učila výtvarnú. No ja som proste, akože dobre, ja som proste si teraz vymyslím tie mená a nebudú sa tak ladno. Ja som Anička Kolárová. Dobre, ty máš úplne hore izbu. Ja som Nina Torcová. Ty máš tiež úplne hore. My máme spolu izbu. Ani neviem, kto si, ani ja. Ty pôjdeš hore, iba hore, nie úplne. A zabudíš doľava. OK. Bože, kde mám sestru? Počkám na sestru, ona má. Mať som, počkajte, tam jej sestru. Ja mám mať so sestrou. Áno, vy máte mať spolu. Ty tvoja spolubývajúca už tu je. Ty pôjdeš nie hore, nie úplne hore, ale pôjdeš hore a zabočíš doprava. OK. Segra, poď. Wow, tak to je pekné. My máme mega izbu. Wow, tie postele hore. To sa mi teda páči. OK, ja mám tu. Nie, veď ja... No hej, dobre. Toto je tvoj kufor. OK. To je super. Toto je môj obľúbený. Toto je proste môj najobľúbenejší pokojíček. Tak, dobre. Ahoj, ty si moja spolubývajúca. Áno, ja som na teba čakala. Už som si brala posteľ, nevadí? Nevadí, ja si beriem túto. Nie je to absolútne jedno. Ale fakt pekná izba. Dosť pekná. Pozri kúpeľňu. Pekná. Chcela, že som Vivien Horvátová. Ja som Eliška Horvátová. Ale byť nie sme sestry. Vieš, Horvátových je veľa. Dobre. No a my ideme hore. Som zvedavá, či ešte niekto s nami býva.
že vraj tu máme tú izbu. Wow, ahoj, ahojte, babi. Čaute. Toto je... Ty si s nami? My sme 3. Tie postele sú super. Ja už mám počítač, že jedna z vás si strihnete. Ja nechcem ísť na počítač na tú sedačku. Dobre, tak nejako sa dohodneme. Máme inak úžasnú kúpeľňu, najlepšiu zo všetkých izieb. Kámo, toto teda využijeme. Ako to myslíš? Ale nič. My máme taký balkón zatvárací, to je pekné. Inak tu je bazén. Ale to je jedno. Dobrý deň. To si ty. Pamätám si ťa z minulého roka. Ty si proste super. Takže máš izbu hneď túto. Čau! Ahoj! Kámo, my sa tak dlho nevideli. Oh my god, my máme spolu izbu. Áno, to je mega. Jedem vedľa teba. To je super. Dobrý deň. Ty máš izbu hneď tam. Dobre. Ahoj. Ahoj, ty si moja spolubiacu. Áno. Dobre. No, ja som si už vybrala počítač. Bude ti stačiť to? Mne to absolútne stačí. Ja mám doma jeden veľký počítač. Ja nie. No, tak toto sedí. Dobre. Obidve máte izbu už tam. Takže mi to tak vychádza. Čauky, babi. Jak sa máme? Čo robíme? Jak sa voláme? Ale nič. Nuda. Máme super izbu. A tá kúpeľka je celkom mini, nie? Pre nás. To je jedno. Tak ja môžem uzavrieť schody. A im za môj cenu. A... toto je... proste, hej, part 1, ale ja som to chcela urobiť inak, ale nevadí. A idem... No tak toto je ako celý part 1. Part 1 bol vlastne o tom, ako prišli na ten internát, ale veci majú ešte iba doma, pretože oni si tie veci potom donesú. No a vlastne oni sa len sem prišli pozrieť na tie izby, lebo akože na budúci týždeň sem už budú na tomto internáte, takže to je všetko z tohto partu. No a díky za 29 odberateľov a to je všetko. Takže čauky.